František Pavelica z Uhorskej Vsi oslávil svoje narodeniny v nedeľu 7. decembra na štadióne v Liptovskom Mikuláši. Hráva totižto stále hokej aj napriek veku, v ktorom to už zvyčajne nie je obvyklé. Od svojich spoluhráčov obdržal v nedeľu dres s číslom, ktoré symbolizuje vek oslávenca. A takto už vyzerá príchod Františka Pavelicu na jeho hokejový zápas. V doprovode o 30 rokov mladších spoluhráčov s obrovským vákom, hokejkou vždy v dobrej nálade, pripravený odpovedať. S hokejom som začínal v 55. na textilke Hrysko, bolo také len forsty boli. No v prvom rade musí byť dobrá partia. Tá vás udrží pri živote a musíte sa snažiť stále byť v pohybe, či už v športovom alebo pracovnom. No a pravím ešte raz, vám poviem, že partia robí 90% z môjho pôsobenia na športovom kolbišti. Ako sa cítite medzi tými kvázi mladíkmi teraz, keď ešte stále hrávate hokej? No vynikajúco. Vynikajúco, veľmi dobre, lebo keď pozerám na týchto všetkých, na týchto kamarátov mojich, takže roky mi, ako keby som nemal roky, tieto, čo mám. Zo zimného štadióna v Liptovskom Mikuláši pre televíziu Liptov Pavol Tomčík a František Pavelica.